O tom, aké je dôležité nezištne pomáhať, by vedeli rozprávať žiaci základnej umeleckej školy v Holíči, ktorí aj s podporou mesta Holíč zorganizovali benefičný koncert pre svojho chorého spolužiaka Šimonka. Svoju šikovnosť spojili s krásnou myšlienkou a tak sa 13. marca v Kultúrno-osvetovom centre na Holíčskom zámku stretli všetci, ktorí si chceli nielen vychutnať vystúpenie nadaných detí, ale predovšetkým pomôcť Šimonovi a jeho maminke, ktorí spolu zvádzajú boj s ťažkou chorobou. Pán riaditeľ, povedzte nám, kto prišiel s touto myšlienkou zorganizovať tento benefičný koncert pre Šimonka? Sme sa dozvedeli, že Šimonko je chorý, je to náš bývalý žiak, tak sme tak nejak spontánne s pani zástupkyňou Zabetalovou sme sa dohodli, že by sme mohli v prvom rade niečo urobiť. Ja som pôvodne chcel urobiť v prvom rade hneď zbierku, ale ten koncert sa nám zdal nakoniec taký lepší aj umelecký, vlastne sa tak postaviť za neho s tým, že sa nejaké financie vyberú, takže bolo to v rámci, a potom samozrejme všetci pedagógovia to veľmi kladne prijali. Hlavne z výtvarného odboru, pretože tam chodil Šimonko hlavne. No. Študenti holíckej Zušky odložili svoje aktivity a plány na stredu večer a predviedli svoj spev, hru na klavír, priečnú flautu, saxofón, gitaru, bicie i scénický tanec. Jednoducho to najlepšie, čo učitelia so svojimi zverencami počas tohto školského roka nacvičili. Zapojili sa aj žiaci výtvarného odboru, ktorí vyrobili špeciálne pohľadnice. Tie sa predávali za ľubovoľnú čiastku a celková vyzbieraná suma bude putovať práve na Šimonkové liečebné náklady. Vyberalo sa 1443 eur 16 centov. Vy ste ma presvedčili, že sme jedna veľká holíčska rodina, ktorá vie, čo je empatia, ľudskosť, solidarita a spolupatričnosť. Možno, že to vyznieva ako klišé, ale nie je to tak. Tým, že ste tu a že držím tu tento balík pre našeho holíčana Šimona, je zárukou toho, čo som povedal, a že zárukou aj toho, že bude vždy tak v budúcnosti, keď nejaký holíčan bude potrebovať pomoc. Veľmi pekne ďakujeme všetkým, či mestu, či Zuške, aj za tento skvelý nápad a my si to veľmi vážime, určite nám pomôžu. Krátke ďakujeme. Staré známe porekadlo hovorí, že hudba lieči. Všetci veríme, že hudba, ktorá sa aj so spolupatričnosťou, láskou a pozitívnou energiou rozoznela 13. marca v Holíči, pomôže Šimonkovi v jeho ťažkom boji. Pre Československú regionálnu televíziu Veronika Iršová.